Momentálne to je také zaujímavé spektrum mojich žiakov od 5 rokov až po 50 rokov. Jedna vec je, máme vlastne počas týždňa individuálne hodiny, kde mám jedného a dvoch žiakov. Tam taká, nie je to, nechcem povedať, že to som povedal, že klasická hodina, nie je to klasická úplne hodina, jak sú ľudia zvyknutí, povedzme aj ja, ako som bol zvyknutý na základnej umeleckej škole a podobne. Príde žiak, jasné, že riešime stupnice, že riešime cvičenia, prsty a tak ďalej. A popri tom cvičíme pesničky, ktoré potom aj sa cvičia v tej spoločnom tom orchestri, tom ansábli, ktoré tvoria tie deti. A mimo, ako rozdiel medzi tými mojimi hodinami, čo mám s deťmi a ako to prebieha, povedzme, na tých iných školách, skôr je to také voľnejšie. Snažím sa ako tak... jak to už dávno Jan Amos Komenský povedal, že škola hrou, tak aby to bolo hrou, aby tie deti, čo sa mi zatiaľ aj, až som prekvapený, že darí, tie deti sa sem tešia, prídu sem s úsmevom, aj odchádzajú s úsmevom, s dobrou náladou, alebo niekedy sem prídu aj z tej školy, alebo niečo sa udie, tak sú také všelijaké, ale väčšinou sa mi podarí, že z tej hodiny potom odchádzajú nadšené a vysmiaté a to je pre mňa znak, že zrejme ich to baví a že sa tešia a to je fajn. Ja to veľmi baví. Čo by som nikdy nepovedal, že budem raz učiteľ, nikdy som o tom nejak nesníval, mám vychodiť úplne inú školu, vysokú, úplne mimo hudby. A moja mama bola učiteľka dlho na strednej škole, ale nikdy som nechcel byť, asi možno kvôli tomu, som nikdy nechcel byť učiteľ, takže ani som o tom nesníval. Ale jak som začal učiť, tak som si to, že ma to vlastne baví a že ma to aj naplňa.